Kto je sociálny pracovník? To je dobrá otázka, že kto je sociálny pracovník. Ja si myslím, že sociálny pracovník je v prvom rade človek, ktorý v istom okamihu vstupuje do životného príbehu toho človeka, ktorý potrebuje pomoc. A zákon to definuje jasne, že je to človek alebo osoba s vysokoškolským vzdelaním, čiže je to odborný pracovník, manažer toho konkrétneho prípadu. Čo obnáša práca s ľuďmi bez domova? Je to veľmi špecifická cieľová skupina a tým pádom aj tá práca je veľmi špecifická. Samozrejme sa tam poskytujú ako sociálne poradenstvo, sociálna asistencia, ale v prvom rade musí ten človek byť dostatočne osobnostne zrelý na to, aby mohol s touto cieľovou skupinou pracovať. Čo vás motivuje k tejto práci a čo vás najviac naplňa? Rozmýšľam, že prečo som išla študovať sociálnu prácu. Bola som pevne rozhodnutá po ukončení strednej školy, že chcem ísť študovať sociálnu prácu a mala som to úplne jasné, že chcem byť ten človek, ktorý podáva tú pomocnú ruku človeku, ktorý tú pomoc potrebuje. Takže nejakú extra motiváciu nemám. Asi je to o tom, že chcem byť nápomocná pre človeka. Najviac na tejto práci ma naplňa ten proces tej práce samotnej, tá rôznosť tých problémov, s ktorými sa stretávam, tie rôzne životné osudy, to o tom, ako ten život je veľmi nevyspytateľný a tie situácie, do ktorých sa tí ľudia môžu dostať, čiže takéto poznanie toho, že tá hranica je veľmi krehká. A to, čo ma najviac na tom naplňa, je, keď viem klienta odprevadiť vlastne z tej služby, ktorú využíval. A to teda hlavne v minulosti bolo, keď som pracovala v neziskových organizáciách a ten klient prichádzal často, môžeme to nazvať, že na bode nula, a keď odchádzal, tak dokázal viesť samostatný život. Takže to je asi to najúžasnejšie na tom celom ten záver. Pôsobíte ako sociálna pracovníčka na Mestskom úrade v Nitre. Spomínali ste, že v minulosti ste pôsobili v 3. sektore. V čom je rozdiel v prístupe k problematike ľudí bez domova? Ten rozdiel je zásadný. Mesto má kompetencie, ale častokrát nemá kapacity na to, aby dokázalo všetky sociálne služby zabezpečovať, preto si vlastne kontrahuje kvázi na tú pomoc tie neziskové organizácie, ktoré v podstate vykonávajú tie služby a mesto dokáže finančnou podporou podporiť tú činnosť, čiže svojím spôsobom zabezpečuje pre svojich občanov takéto služby. Tým pádom je to, že na meste už riešim stratégiu, koncepciu celej tej činnosti, to plánovanie poskytovania tých sociálnych služieb a v tej neziskovej organizácii som sa venovala priamému výkonu sociálnej práce s klientom. Aké sú najväčšie mýty alebo nepravdy, ktoré sa šíria o ľuďoch bez domova? Podľa mňa sú to hlavne, že si za to môžu sami. Keby chceli, tak sa dokážu z toho dna pozbierať a dokážu fungovať normálne, lebo práca je pre každého. Alebo ten mýtus hlavne je spojený aj s predsudkami, s tým, že ľudia si myslia, že ľudia bez domova sú len tí ľudia, ktorí sú opití na lavičkách v meste. Že to, že ľudia bez domova je o mnoho väčšia skupina ľudí, ktorých zasiahla buď situačná alebo generačná chudoba, a ľudia vôbec nevedia. Takže myslím si, že toto sú asi tie najväčšie predsudky, takéto škatulkovanie a obmedzenie slova bezdomovec na človeka, ktorý je podnapitý v meste. Stretli ste sa vy osobne s predsudkami voči vašej práci? Áno, veľmi často. Hlavne, keď som pracovala v neziskovej organizácii, tak veľmi veľakrát som bola posudzovaná ako darmožráč napríklad.
ktorý pracuje alebo žije z daní druhých ľudí. A vo vzťahu k tej mojej práci vlastne o tom, že som naivná a že verím v zmenu a vôbec také, že nemá zmysel to, čo robím. Asi to sú také tie najväčšie predsudky, s ktorými som sa ja stretla. Ako môžu jednotlivci a komunity prispieť k zlepšeniu situácie ľudí bez domova? Veľmi jednoducho, a to len tým, že zostanú všímavými a budú si všímať ľudí, ktorí sú okolo nich. Čiže je to napríklad aj o tom, že ak napríklad niekoho vidí na ulici, môže mu podať informáciu o tom, že existuje zariadenie, kde môže ísť, že existujú služby v meste, ktoré môže využiť. Čiže napríklad jednotlivec môže byť prínosom v riešení tejto problematiky už len napríklad takouto maličkosťou. A čo sa týka komunít, tak komunity sú výborné v tom, že dokážu aktivizovať svojich členov, napríklad v rôznych zbierkách šatstva, dokážu napríklad zbierať trvanlivé potraviny. Vidíme to v iných mestách, že vydávajú stravu napríklad pre ľudí bez domova. Takže sú rôzne možnosti. Keby ste mali čarovný prútik, čo by ste zmenili vo vzťahu k ľuďom bez domova? Veľmi by som si želala mať fungujúci systém sociálnych služieb a sociálnej pomoci na Slovensku, aby sme mali dostatočné kapacity pre týchto ľudí, ubytovacie, aby sme mali uvedomelých a ľudských sociálnych pracovníkov, ktorí budú vstupovať do životných príbehov ľudí, ktorí potrebujú pomoc. Čo pre vás znamená domov? Domov je miesto, kde sa cítim v bezpečí, v pohode, slobodná a som tam šťastná, nešťastná, plačem, smejem sa. Je to proste miesto, kde som sama sebou.